Milí priatelia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na pietnej spomienke na Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovu, ktorí nás žiaľ nedobrovoľne opustili už pred 6 rokmi. Dnes, pred 6 rokmi, po tomto čase, ešte nikto z nás netušil, čo sa o pár hodín stane. Netušili to ani oni dvaja, ani nikto z ich príbuzných. Vedeli to iba tí, ktorým zlo a nenávisť zaslepili oči. Vyhasli životy dvoch mladých a nevinných ľudí, ktorí mali pred sebou spoločný život. Dnes by už boli manželia a určite by vychovávali aj svoje deti. Prešlo 6 rokov a dnes tu opäť stojíme, aby sme nezabudli. Nezabudli na to, že tak, ako to už v dejinách často chodí, v boji za pravdu, spravodlivosť a elementárnu slušnosť sú často obeťami tí nevinní. Sú to ľudia, ktorí v očiach iných sú vnímaní ako rojkovia, idealisti, ktorí vo svete zla a klamstiev vyznievajú smiešne. Ale zdanie často klame. Na príklade Jána Kuciaka a jeho žurnalistickej práce sme mohli vidieť, že to nebolo len naivné mladícke nadšenie. Bola za tým túžba odhaliť a pomenovať zlo, ktoré sa okolo nás rozmohlo, a povedzme si úprimne, na ktoré sme si už akosi možno aj zo strachu zvykli. Ján Kuciak nám ukázal, ako sa netreba báť, keď ide o pravdu. Ako sa neoplatí robiť kompromis so zlom v akejkoľvek podobe. Aj keď ho to spolu s Martinkou nakoniec stálo život. Paradoxne ale väčší strach mali tí, ktorí sa rozhodli siahnuť im na život. Som rád, že vy, čo ste sem dnes prišli, ten strach nemáte a spoločne si dnes s touto pietnou spomienkou uctíme týchto dvoch mladých ľudí, ktorí sa už navždy stanú symbolom čestnosti, odvahy a statočnosti. Budú navždy zapísaní v našej novodobej histórii ako hrdinovia, ktorí aj za nás priniesli obetu najvyššiu. A na to by sme nemali nikdy zabudnúť. Nikdy. Dovolte mi preto pri tejto príležitosti poprosiť o pár slov na tomto našom malom zhromaždení aj našich dnešných hostí. Ako prvý sa vám prihovorí pán profesor William Pichler z Technickej univerzity vo Zvolene. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Milí priatelia, vážení prítomní, ctená občianska verejnosť. Bývalý elitný vyšetrovateľ a šéf úradu boja proti korupcii Jozef Šátek sa vyjadril o investigatívnom novinárovi Jánovi Kuciakovi nasledovne. Jano bol výnimočný človek a novinár. Mal neskutočné a od Boha dané schopnosti, ktoré mu otvárali obzory, cez ktoré ako nikto pred ním a zatiaľ ani po ňom mal schopnosť vidieť zločiny a zločincov, ich konanie a vzťahy a tým ohrozoval samotnú podstatu systému. Keď pred 4 rokmi prišiel Jozef Klement a ďalší členovia Rotary klubu vo Zvolene s iniciatívou na umiestnenie pamätnej tabule zavraždených Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej na tomto mieste, myšlienkou nebolo len ako si ich uctiť a zafixovať ich odkaz. Cieľom bolo hlavne povzbudiť aj obyvateľov Zvolena v snažení, aby sa spomínaný zločinný systém nevrátil. Dôkazom tej snahy je, že sme dnes tu v tak hojnom počte. Ale azda indikátorom toho, že sa nesnažia všetci, alebo sa nesnažíme dostatočne, je fakt, že systém nielen prežíva, ale prijíma opatrenia na prehlbenie a rozšírenie svojej hegemónie. Ale mýli sa v tom,
keď ráta s našou únavou a pasivitou. Naša motivácia má zdroj v nevyčerpatelných hodnotách pravdy a spravodlivosti, nie v špinavých peniazoch, mrzkom zisku a neukojiteľných mocenských ambíciách. Preto nepolavíme ani teraz, keď sa systém, ktorý siahol na životy Jana a Martiny, cíti byť silnejší ako kedykoľvek predtým. Je to naša zodpovednosť, ale nielen, ako sa zvykne hovoriť, pred budúcimi generáciami, ale zodpovednosť pred samými sebou. Ďakujem vám za vašu účasť. Že Pustý hrad, ktorý je tuto kúsok nad nami, skrýva krásne archeologické skvosty a Martina Kušnírová tu strávila istý čas, keďže chodila na archeológiu a ja som veľmi rád, že teraz sa nám prihovorí pani profesorka Noemi Beliak-Pažinová, ktorá mala tú čest, že teda ju učila. Je profesorkou archeológie na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, takže aj ja poprosím teraz o pár slov a o nejakú tú spomienku. Možná aj na ňu. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Som veľmi rada, že nezabúdame, že ste toľky to prišli. Jana Kuciaka som nepoznala. Ale ako ma už predstavili, poznala som Martinu Kušnírovú. Dovolte mi preto povedať zo pár slov o študentke a archeologičke Martine Kušnírovej. Archeológia je veľmi pútavé povolanie. A preto sa archeológmi chcú stať mnohé deti, avšak málo kto si tento sen priniesie aj do dospelosti. Možno aj vy ste o tom niekedy v minulosti uvažovali. Odbor archeológia nie je pre každého. A samotné štúdium, hoci zaujímavé, je náročné. Zvládnu to len tí, ktorí archeológiu nechápu len ako povolanie, ale cítia ju v srdci ako životnú cestu. Martina patrila k týmto výnimočným ľuďom. Na katedre archeológie Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre si Martinu Kušnírovú dobre pamätáme. Štúdium u nás ukončila presne pred 10 rokmi. Štátne magisterské skúšky robila v roku 2014. Keďže katedra archeológie Nitra je malá, čo do počtu pedagógov i samotných študentov, každého študenta si osobne pamätám. Všetci žiaci s nami robia nielen cez semester, ale aj na záchranných výskumoch katedry a samozrejme cez leto počas archeologickej praxe. Spolu so spolužiakmi sa Martina zúčastnila mnohých výskumov našej katedry a aktívne participovala aj na 3-letných výskumných sezónach práve tu vo Zvolenie v rámci Medzinárodnej letnej školy archeológie na Pustom hrade vo Zvolenie aj na hrade Peťuša, kde som robila archeologický výskum. Martina v teréne rada pracovala a táto časť práce archeológa ju veľmi zaujímala. Neštítila sa hrubej nejakej manuálnej roboty spojenej s výkopom miny, prinášaním sutín a často náročným postupným odkrývaním nálezových situácií. To, že praktickú časť archeológie obľubovala, potvrdzuje aj skutočnosť, že mala cit pre presnú a dôkladnú aj dokumentáciu. Zároveň to, že archeológiu mala rada a naozaj robila to srdcom, tom svedčí aj fakt, že v odbore zostala a vlastne vyštudovala archeológiu a stala sa aj terénnou archeologickou pracovníčkou v súkromnej archeologickej firme. Počas svojich rokov štúdia Martina patrila k pracovitým a usilovným študentom. Už počas bakalárskeho štúdia bolo vidieť, že odbor archeológia má skutočný záujem a chce objavovať a odkrývať dávno zabudnuté dejiny. Na katedre sme Martinu vnímali ako skromnú, svedomitú a veľmi priateľskú mladú ženu. Bola zároveň veľkou trénistkou, ale dokázala však túto trénu prekonať a výsledky svojej práce na seminároch veľmi pútavo prezentovať. V rámci štúdia ju zaujalo najmä praveké obdobie a preto som veľmi rada, že dokonca nie len, že som ju osobne poznala a učila, ale bola som aj školiteľkou jej bakalárskej práce.
a jej výslednú bakalárskú prácu, ktorú písala pod môjim vedením, a ktorú žiaľ nestihla následne publikovať, som v rámci jej zborníka, ktorý sme vydali ako archeológovia po jej smrti ako pamiatku na to, čo sa stalo, aby sme nezabudli, som upravila do publikovateľnej podoby a vlastne vydala pod jej menom. A túto jej prácu považujem za ukážku Martininej osobnosti, jej znalosti, problematiky a lásky k zvieratám, lebo spracovala práve tému prvých poľnohospodárov minulosti 6000 rokov starej kultúry, ktorá vlastne na svojich, na svojej materiálnej kultúre, na keramike vyznačovala, alebo teda tvorila také nádoby, kde sa nachádzali aj zvieracie prvky, zvieracie hlavičky a podobne. Hlavným poslaním a cieľom katedier archeológie je, aby naši študenti boli čo najlepšie pripravení na povolanie archeológa, aby jednotliví absolventi zostali v odbore a čo najlepšie sa uplatnili vo svojej profesii. Som veľmi rada, hoci krátko, ale Martina toto naplnila. O to viac mi je ľúto, že sa jej život a život jej snúbenca skončil takouto hroznou tragédiou. Presne si pamätám, a možno aj vy, alebo niektorí z vás, kde som bola a čo som v ten pondelok, keď zločin zverejnený v novinách, robila a ako som sa následne cítila. Doteraz je to nepochopiteľné a hrozné, že sa niečo také mohlo stať v 21. storočí na Slovensku nevinným osobám. Znamená to zároveň, že sa to môže stať hocikomu z nás. A to je neakceptovateľné. Rovnako nepochopiteľné je, že tento čin dosiaľ nebol potrestaný. Čest ich pamiatka. Žinové za jej slova, za jej spomienky na Martinu Kušnírovú. No a teraz by som ešte poprosil o príhovor Ondreja Kalamára, ktorého určite všetci zvolenčania, ale aj nezvolenčania poznáte. Je to básnik, aforista, takže aj on má čo povedať k dnešnému dňu. Dobrý večer. Nepripravil som si príhovor, aby som neopakoval to, čo už bolo povedané. Poviem len toľko. Útoky na novinárov a na ich prácu, útoky na novinárov len preto, že si poctivo vykonávajú svoju prácu, sú niečím absolútne neakceptovateľným. A keď sa z útokov ústnych stane útok fyzický, to už je prekročenie ozaj tej najhrubšej čiary hyenizmu a proste totálnej arogancie. Pred rokmi zmizol Paľo Rýpal, novinár. Dodnes jeho smrť nebola vyšetrená a objasnená. To nevyvolalo takú pozornosť. Lenže zrejme ľuďom, ktorí z pozadia ťahajú mocenské nitky a chránia svojich oligarchov, ktorým dovolujú beztrestne rozkrádať náš spoločný majetok, to bolo málo a v podstate trúfam si povedať, že na objednávku bola urobená prakticky verejná poprava. Verejná poprava mladého investigatívneho novinára, a nie len jeho, ale aj jeho úplne nevinnej priateľky. Snaha bagatelizovať jeho prácu, myslím tým takzvanou novelou trestného zákona, to je proste niečo absolútne cez čiaru. To je, znovu poviem, vrchol hyenizmu. Kto toto dokáže, myslím, že sa nedokáže ani pozrieť na seba do zrkadla. A snaha dokonca bagatelizovať to, čo sa stalo, a opisovať to, že nakoniec, fakt, toto sú komenty, ktoré som čítal, že však si to zaslúžili, alebo niečo podobné, tak to už nemôže snáď ani povedať, ani človek. Poviem to tak. Ja som bol pred rokmi naozaj rozhodnutý, že pôjdem pred parlament a budem tam držať hladovku dovtedy, kým sa tento strašný zločin nevyšetrí. No,
Nakoniec som od toho ustúpil, hladovku som nedržal. A zločin nebol v podstate vyšetrený a potrestaný poriadne dodnes. Takže odkaz Jana a Martiny je naozaj v tom, že sa nesmieme nechať zastrašiť žiadnou mocou ani zlovolou. Všetko k tomu. Dnes, keď som pozeral správy v televízii, tak som bol veľmi rád, že do Bratislavy zavítali aj rodičia našich dvoch mladých, ktorých prijala aj pani prezidentka. Žiaľ, nemôžu sa rozkrájať, ako sa to hovorí na Slovensku, a byť na každom mieste, ale sme si povedali, že sa s nimi nejak spojíme, a teda spojíme sa s mamou Martiny Kušnírovej, ktorú sme oslovili cez telefón a ktorá nám nahrala takéto posolstvo, takže myslím si, že to bude taká pekná bodka za týmito príhovormi, pretože ako už aj Ondrej povedali, naozaj hienistické, keď ľudia na Slovensku, mnohí, ktorí majú rodiny, ktorí majú deti, dokážu to nejak tak odpinknúť, čo sa stalo. Nemajú ani ten základný ľudský cit, keď niekomu zomre dieťa, rodič, starý rodič. Neviem, kam sme sa to dopracovali, ale dúfam, že teda časom sa to zmení, chcem v to veriť. A tak teda na záver príhovor, alebo to na taký pozdrav pani Zlatky Kušnírovej. Nech sa páči. Chcela by som najprv poďakovať a pozdraviť Zvolenčanom, že aj tento deň po 6 rokoch si pripomínajú pamiatku mojich zavraždených detí. Na proteste v Špitskej Novej Vsi ma oslovila pani archeologička, ktorá mi povedala veľmi pekné slova, že síce Martinku osobne nepoznala, ale že z rozprávania jej kolegov a kamarátov, ktorí s ňou boli, pracovali, takže bo to bolo veľmi pracovité, empatické, zodpovedné dievča, že ešte aj druhý naháňala do práce a že ďakuje mi za vlastného človeka. Tak ja chcem poďakovať všetkým, ktorí nezabúdajú a stále stoja s nami. Ona, čo sa týka celkovo archeológie, ona od malička inkriminovala, kde je písala k takým vedám. A zo Zvolena bola uniesená, tak pracovala aj pri učenci v Synobrani aj na iných miestach. Ale doslova bola uniesená, to za každým razom, keď prišla domov, rozprávala, že čo objavili, ako pracovali, ako to prebiehalo. Vždy, keď prišlo takto opalená, ja sa jej pýtam, že no, že ako, nie, to vidíš, hej, že je opalená, som vám nabrala, že také, vidíš, ja matka, ja robím, že robím to pre spoločnosť, aby ľudia vedeli o minulosti, hej, že Janko pracuje pre budúcnosť, alebo pre súčasnosť, a ona to robí pre, chce to ako priniesť ľuďom to, čo bolo v minulosti, a je to skryté pod zemou. Proste nebola nadšená aj tú pani Noem, myslím, že ona je bola oponentka, že stále veľmi spomínala, že aká to je super žena. Ona je veľmi pekne do všetkých, tak to pekne spomínala aj o tej práci, že jaká je to síce svojím spôsobom aj trošku, keď trebalo kopať, najmä pre ženy to bola ťažká práca, ale ona to ani neriešila, pretože je ťažké, ona skôr riešila to, čo nájde. Na odhojenie monetíka si spomínal, lebo to tak narýchlo mi bolo oznámené. Predtým som ani veľmi o tom nevedela, tak som to neregistrovala, až potom mi pán Beliak zavolal, že či nechcem prísť, že bude odhalený pomník, tak narýchlo som si vyvolovala priepustku v práci a prišla som tam a bolo to veľmi dojemné, úprimné, pietné, že tí ľudia si spomenuli na nich a že urobili ten pamätník. A zhodou okolností som sa dozvedela, že ten pán, ktorý to robil, že už zomrel, takže aj takto vyjadujem úprimnú sústreť a zároveň mu poďakovanie. Že takto bolo pekné, viete, že bola tam a na nič sa nezabudlo, že aj tam na nič pamätajú na to, že tam to osobila. To ešte z môj chcem poďakovať, že organizujú nielen do občanom, ale všetkým na Slovensku, ktorí si pripomínajú tento postavenie. Veľké veci ďakujem všetkým, ktoré ste s nami. Dobre, veľké, chcela by som najprv poďakovať a pozdraviť občanom, že aj tento deň po 6 rokoch si pripomínajú pamiatku mojich zavraždených. Takže trošku nám zlyhala technika, sme bohužiaľ bez financií, nemohli si dovoliť niečo lepšie, ako je toto, ale v každom prípade ešte by som poprosil možno Miška Várošíka, ktorý tento rozhovor som nahrával tým rádu, trošku tak pretlmočil, aby ste mali aspoň nejaké také základné ešte fakty. Tak poď, Miško. Ďakujem veľmi pekne za slova, prajem krásny večer. Bolo pre mňa cťou spomniť
požiadavku nahrať so Zlaticou Kušnírovou rozhovor. Udialo sa tak pred niekoľkými dňami. Janko Beliak mi dal na ňu kontakt a ona s dôverou voči nám teda vyrozprávala trošku svoj príbeh. Mal som teda možnosť sa s ňou osobne rozprávať prvýkrát v živote. Bolo to pre mňa také veľmi silné, citovo, spoznať človeka, ktorý prišiel o dve deti. Ona to tak hovorila, boli to moje deti. Spomínala v tej nahrávke, ako Martina Kušnírová, jej dcéra, veľmi rada mala Zvolen, mala rada Pustý hrad, mala rada Noemi Beliak-Pažinovú, veľmi rada sem chodila, hovorila, že to bola náročná práca a teda, keď sa jej opýtala matka, že čo teraz robila, hej, čo toto leto, čo bola vo Zvolene a tak, vo všeobecnosti, však vidí, že som opálená, tak som bola na Pustom hrade, robili sme. A to najsilnejšie možno, čo zaznelo, bolo, že ona spomínala, že ja toto robím pre spoločnosť. Odhalujem archeologické pramene, doslova takto môžem povedať, predmety, aby sme vedeli, ako sme žili v minulosti. A Janko zas odhaluje veci a záležitosti, ktoré majú význam pre súčasnosť a najmä pre budúcnosť. Žiaľ, pre túto svoju prácu, najmä kvôli práci Jana Kuciaka, museli skončiť tak, ako skončili. Ďalej povedala, alebo teda vyjadrila vďaku Zvolenčanom, aj pánovi Klementovi, ktorý dal postaviť tento pamätník, a všetkým, ktorí boli do toho zainteresovaní, a vyjadrila úprimnú sústrasť pozostalým, keďže nás prednedávnom opustil. A na záver vyjadrila poďakovanie Zvolenčanom, a nie len Zvolenčanom, všetkým, ktorí si v tento deň pripomínajú smrť oboch týchto mladých ľudí a sú stále s nimi. No a možno teda ešte na záver toho nášho stretnutia, keď som tak rozmýšľal, že ako to zakončí, s čím sa tak rozídeme, tak mi tak napadlo, že naozaj všetci to sledujeme veľmi intenzívne, prežívame teraz také zvláštne, opäť turbulentné časy, a my, ktorí sme pre vás túto spomienku pripravovali, by sme boli veľmi radi, keby ste si z nej odniesli do tých svojich domovov, medzi svojich blízkych, odvahu vytrvať v tom dobrom, nezabudnúť a hlavne samozrejme sa aj nebáť, pretože hovorí sa, že pravda existuje, vymýšľa sa lož. No a ja by som chcel nás všetkých teraz tak poprosiť, ako tu stojíme, nech sú nám Jan a Martina vzorom pravdy a silou do ďalších všedných dní. Ďakujem, že ste prišli, a ak máte ešte nejakú tú sviečočku, tak môžete si ju uctiť pri tejto pamätnej doske. Ďakujem a prajem krásne časy do všetkých dní. Ktorý nám teda ešte zahrá zo pár pesničiek. Dúfam, že teda aparatúra ešte vydrží, že sa budeme počuť. No a ako som už povedal, nech sa páči, ešte pri pamätníku môžete zapáliť sviečku. Krásny večer. Thank you.